Dobrý večer, vítajte v našom super interviu. Dnes tu máme zvláštneho a pritom super skvelého hostia, upíra. Už asi viete, o koho ide, pretože sme si dali taký maličký, proste takú maličkú súťaž, no proste ste hlasovali, hlasovanie sme zdali. Privítajte Roberta Pattisona. Čau, Robert Pattison. No, vítaj, Robert Pattison. My ti dnes dáme 10 otázok, na ktoré musíš odpovedať pravdou. Rozumieš? Áno. Ešte raz. Áno. A budeš hovoriť iba do mikrofónu, rozumieš? A nie ďalej. Áno. Dobre, prvá otázka. Je to iba obyčajné a potom ti dáme až také nadprirodzené. Prvá otázka. Pán Robert Pattison, aké je to byť upírom? Veľmi dobre, lebo pochutím si na krvi, mám hociaké dievčatá a žijem 100 rokov. Aj viac. Proste žiješ taký proste nekonečný život, však? Je to taký, no, ak sa dá povedať, nekonečný život. Vieme, že žiješ už viac než 20 000 miliónov rokov a srandujem tak toľko až nie. Proste žiješ od vzniku Zeme, neviem ako sa to stalo, no stalo sa to. Ďalšia otázka, máte rád svoju ženu? Nie. No, mám ju aj rád, ale ja ju podvádzam s Megan Fox. Nikomu to nehovorte, diváci. Tak toto bola čudná informácia. Toto si nemal hovoriť, no ale to už tvoje súkromie, a keď to chceš prezradiť, tak kľudne. Vyskúšal by ste, no však nerob, vyskúšal by si mať pohlavný styk s 3 vlčicami, proste vlkodlákami, akože ženami, áno, no neviem, ako sa to povie. Neskúšal som to, ale skúsim to. Ďakujem. A kedy by si to tak chcel skúsiť? Možno o týždeň. Robert, ty sa nezdáš. No, ďalšia otázka. Je to pravda, že tvoj brat je Shrek? Áno, on je moja krajšie dvojča. No, však to aj vidno. Je to pravda, že vytváraš záhadné kruhy na poliach? Áno, ja ich vytváram, ale nehovorte to vláde, lebo dostanem takú pokutu, že budem mi platiť do smrti. A stavte sa, že ja to budem platiť veľmi dlho. No tak to ti veríme, pretože si nesmrteľný, Robert. A každý si myslí, že to tvorí UFO. No a ďalšia otázka na teba. Prešiel si niekedy celý vesmír? Nie, ale skúsim to. A povieš nám tak, kedy by si to chcel skúsiť, alebo kde si bol až najďalej, po ktorú dimenziu? Objavil si nejaké iné galaxie? Áno, objavil som. A tam skákali meďovia a spievali tralala, tralala a začali ma oháňať a hádzať do mne gumové medvediaky. No, tak o tom počuj, o tejto zemi, to sa volá Gumimacik zem. Dobre, Robert, ďalšia otázka na teba. Počkaj, nájdem to. Je pravda, že si začal vývojový stupeň človeka? Áno. No, vieme, že ty si bol pred prvým vývojovým človekom a no tak. Však ja som žila 10 000 rokov pred Kristom. No, fakt to viem. Však spoloval s Leumi. Nehyb s hlavou. No, kde si bol počas prvej a druhej svetovej vojny? Kopal som kanály. A staval si ešte niečo? Takže tak vieš, počas toho, ako si kopal tie kanály, viem, že ty si musel si niekedy dať pauzu a stavať nejaké budovy? Bratislavský hrad som postavil, Košické bojnice som postavil a dvojičky.
No, je to pravda, že vaša matka jedla lepidlo? Neviem, dlho som s ňou nehovoril. No, to dáva aj zmysel, pretože keď si zalepila ústa, tak s ňou dlho nemohol hovoriť. No a teraz posledná otázka na teba. Je pravda, že tvoj druhý brat je 50 Cent? Áno, lebo moja mama podvádzala môjho otca. Tak toto bolo strašne súkromné. Ale zvládol to. Ja viem, že ty si dostal aj darček od svojho otca. Nie, od svojho otca, prepáčte. Od svojho brata 50 Centa. Aký je to darček? A ako sa volá? Dám ti ju? Tu ju máš. No, dobre z ňou vyzeráš. A ako sa ešte raz volá? Head 3. Dobrá, pekná flexa. My už budeme končiť. Dovidenia. Flexu mi dáš, chápeš?